शङ्कराचार्यमध्यमम् नित्यानन्देश्वरिमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्ताम् वन्दे गुरुपरम्पराम्. I welcome all of you. Vítam vás všetkých with my love, s mojou láskou blessings. a požehnaním. Today very Dnes exciting subject. budem hovoriť o veľmi vzrušujúcej téme Mahadeva's definition Mahadevova of definícia ukončenia. Few days before, Pred pár dňami I was just contemplating som rozjímal nad tým, how come ako je Mahadeva možné, že Mahadeva, ktorý vysvetlil všetky filozofie, did not explain nevysvetlil proces ukončenia. how come he did not Ako je define možné, že nedefinoval proces ukončenia? I was having the idea Mal basically som the completion process, ten pocit, že proces ukončenia pochádza z védskej tradície, the Upanishad z Upanishadov and Sankhya. a Sankhya. Which is rooted Sankhya, ktorá je zakorenená v Upanishadoch. because completion is Pretože ukončenie, completion process is celý proces ukončenia je matematika. mathematics. Matematika makrokozmu je Sankhya. Veda posvetnosti Is je Vedanta, Vedanta art of the ultimate a umenie Tantra. tej najvyššej skúsenosti je Tantra. So I was thinking A that preto som si myslel, basically the complete že v podstate veda ukončenia nature of mathematics kvôli svojej podstate založenej na matematike pochádza zo Sankhye, ktorá je Upanishad. zakorenená v Upanishadoch. Of course, Samozrejme, aj Isavasi Upanishade. I was contemplating Rozumel som, ako je možné, že Mahadeva in that 64 v jeho 64 tantrách, everything v ktorých Mahadeva ponúkal všetko možné to Devi. pre Devi, It's a je amazing to compilation. úžasná zbierka. Vijnana Bhairava Tantra, Spandakarika, Swamiji menuje rôzne Shiva mená tantier. Amazing compilation. Úžasná zbierka. Whoever has done that book is Ktokoľvek Mahadeva. napísal I túto can knihu assure je you. Mahadeva, to som si istý, pretože nikto Other than the person iný who ako reached the osoba, space, ktorá dosiahla Sarvanya, priestor Sarvanya, Mahadeva Mahadevu, can do that work. dokáže urobiť takúto The effect prácu. shows the cause. Efekt ukazuje ten The effect shows, základ, ten efekt ukazuje silu I can toho be sure, základu. is from Som Mahadeva. si istý, že pochádza to od Mahadevu alebo od osoby, ktorá je v priestore Mahadevu. Je to jedno a to So I was isté. thinking, how come the Mahadeva, Takže rozmýšľal som, ako to, že Mahadeva nevysvetlil this completion tento process, proces ukončenia. I was just sitting Sedel som in the room and vo svojej izbe a ako zvyčajne, moja zvyčajná poza, keď idem do samadhy, je, že si natiahnem nohy put the a body on. opriem chrbát o stenu alebo o operadlo. Suddenly I saw in the Zrazu golden som letter, videl v zlatých písmenách napísanú 22. sutru Vijnanavaya Tantry, which beautifully ktorá translated by bola krásne preložená a okomentovaná Swami Lakshmanjunom Paul Reps. a Palripsom. Paul Reps Palrips je osoba, wrote the book Zen ktorá napísala knihu Zen, meso a kosti. Osho commented on it. Osho okomentoval túto knihu, takže ja teraz chcem uznať obrovský príspevok Swami Lakshman Swamiho Lakshmanjuna, Palripsa a Osha for keeping za to, že uchovávali a rozpínali knowledge túto vedomosť. and ultimately A nakoniec sa klania Mahadevovi a ukončujem s ním za to, že som si myslel, že ako je to možné, že Mahadeva find the complete. nedefinoval proces ukončenia. But anyhow, Takže I can say him môžem povedať, on samotný mi pripomenul a povedal, ja som jasne rozprával process o procese ukončenia. so that Takže v momente, ako som toto videl tento verš, I got up and ran tak som vstal a bežal do knižnice, zobral knihu a vyhľadal som tú sutru a tá sutra presne definuje
proces ukončenia za hranicami akýchkoľvek definícií podaných v Upanishadoch. Prosím, pochopte, Mahadeva išiel oveľa ďalej v definícii ukončenia, ako ich definuje Upanishad alebo Sankhya tradícia. A takisto mám pre vás úžasnú správu. Za niekoľko dní začnem rozprávať o filozofie Sankhya ako môj dar pre Kapilu. A Mahanirvani pýta. Kapilova Sarvanya pýta. Veľmi skoro budete môcť počúvať o Sankhya Karike a Sankhya Sutrách počas ranných správ. Takže Mahadeva išiel za hranice definovania celého procesu ukončenia. Veľmi krásnym spôsobom v tomto 22. procese technike z Vijnanabhaya tantry, ktorá je súčasťou Šiva Sutier. Šiva Sutry sú zbierka 64 kníh Guru Gity, Kularnava, Mahanirvana, Vijnana Bhairava, Spandakarika. Všetky tieto dokopy sa volajú Šiva Sutry, ktoré boli podané Devi Mahadevom samotným. Mahadeva priamo prenašal túto vedu pre Devi. Takže 22. verš, dám vám jeho preklad. A potom začneme vedu ukončenia od Mahadevu a naučíme sa, táto sutra 22. verš. Pozrite sa na svoju minulosť odosobnene. Dovolte, nech je vaša pozornosť na mieste, kde vidíte určitú udalosť z minulosti a dokonca aj vaša podoba, ktorá stratila svoje súčasné charakteristiky, bude pretransformovaná. Počúvajte. Teraz musím urobiť jasný proces alchymie. Vy sa musíte presunúť do priestoru počúvania. Iba vďaka počúvaniu môžete byť pretransformovaní. Iba na to, aby sa udial proces alchymie, musíte pripraviť bylinku a potom, čo pridáme ako B, čo pridáme ako C a potom ich pridáte jedno po druhom v určitom množstve, v určitej teplote. Takže ja teraz pripravujem rôzne pochopenia, potom zozbieram a skombinujem všetky z nich a dám vám to najvyššie pochopenie. Takže počúvajte. Poprvé, prosím, počúvajte. V každom momente to, aký ste v určitom čase a priestore, je zaznamenávané vo vás, vo vašom vnútornom priestore. A toto je individuálna pamäť. A všetky individuálne pamäte dokopy tvoria kozmické archívy. Počúvajte. Napríklad dnes, 3. augusta, teraz je 8 hodín a 17 minút, 6 sekúnd, 7, 8, 9, 10, 11. Takže v každom momente v čase, to, aký som,
sa neustále zaznamenáva a zaznamenáva a zaznamenáva. Neustále. This is life. Toto je život. Now, Teraz, if there are some keď moments sú určité momenty, where kedy my moja skúsenosť seba samého with the life so životom inadequate, je neadekvátna, neúplná, then I try to carry vtedy sa snažím prenášať sám seba do ďalších momentov, aby som naplnil sám seba. that is incomplete. To je neúplnosť, nenaplnenie. Počúvajte. For example, Napríklad, this moment v tejto chvíli, you shout at me, keď na mňa budete kričať a ja nebudem mať odvahu zakričať na vás späť alebo reagovať tak, ako by som chcel a byť s tým naplnený pre rôzne dôvody. I may not be feeling Možno nebudem mať odvahu alebo možno nebudem mať energiu pre rôzne dôvody, ak nebudem, have the strength to alebo mal by som mať schopnosť vám odpustiť, ak neukončím by tento proces tým, že budem buď reagovať späť, alebo že vám odpustím. remain Toto zotrvá vo mne ako nenaplnený moment a tento moment si budem prenášať do ďalších a ďalších momentov a budem čakať na príležitosť, ako to ukončiť. so the files Takže tie súbory, ktoré sú prinesené z minulosti, which is not yet ktoré complete, ešte nie sú ukončené, to je nenaplnenie, neukončenia. please listen. Prosím, počúvajte. Time has moved, Čas sa presunul, but lenže the impact of ten time dopad času sa nepresunul. river is Rieka tečie, voda sa presúva, but the ale tie značky, ktoré voda urobila na kameňoch na brehu rieky, sa nezmenili. that is there permanent. To je tam navždy. Time has moved, Čas sa presunul, space has moved, priestor sa zmenil, but the impact, lenže ten dopad času a priestoru z minulosti, the inadequate to neadekvátne pochopenie, neúplnosť sa prenáša a prenáša a prenáša. the garbage Ten odpad, got into you, ktoré sa dostal do vašej batožiny, garbage odpad, ktorý sa dostal do vašej batožiny nevedomé, je nenaplnenie. listen, Počúvajte. garbage Odpad, which got into ktorý sa dostal do vašej batožiny nevedomé, je nenaplnenie. now Teraz, for incompletion na to, aby sa nenaplnenie udialo, čo je na to potrebné? time, Čas, space priestor and a your vaše neadekvátne pochopenie. this is the way the Toto je spôsob, ako sa varí neúplnosť. and particular time V určitom čase inadequate vaše neadekvátne pochopenie je recorded zaznamenané v priestore, otlačené do vášho vnútorného priestoru a to sa prenáša. now Teraz the time čas with your inadequate s vašim neadekvátnym pochopením gets printed in the space je otlačený na priestore, do priestoru and that a inadequate to tá neadekvátna, neúplná skúsenosť sa neustále prenáša do ďalších a ďalších momentov. continuously Neustále. is To je neúplnosť, nenaplnenie. one more secret Ešte jedno posvetné tajomstvo musíte vedieť. that incompletion Tá neúplnosť, nenaplnenie bude mať dopad na váš súčasný moment. Tá minulá neúplnosť bude mať dopad na váš súčasný moment only iba vtedy, keď si privediete späť tú istú spomienku. for example Napríklad, at the
vo veku 6 rokov ste boli zbytí svojim bratom a cítili ste bezmocnosť. Stalo sa to hlbokým neukončením, neúplnosťou a koreňovým vzorcom. Teraz, kedykoľvek, keď ste ovplyvnení týmto nenaplnením, kedykoľvek, keď trpíte na túto istú bezmocnosť, kedykoľvek, keď ste ovplyvnení touto neúplnosťou, kedykoľvek, keď znova máte to isté neadekvátne pochopenie, vždy, keď trpíte na túto neúplnosť, na mikrosekundu, možno na 1 trilióntinu sekundy, vaša podoba toho dieťaťa, v ktorej sa tá neúplnosť udiala, sa musí priviesť do vašej pamäte a vy budete znova si pripomínať tú podobu a z tejto podoby začne tá vaša neúplnosť žiť. Počúvajte. Je to takto. Je to ako fotka z toho momentu, ktorá je stlačená a uložená na vašom harddisku a je odohrávaná znova. Ak musíte trpieť s tou neúplnosťou, ktorá bola vytvorená vo veku 6 rokov, budete si pamätať, ako ste vyzerali, budete si pamätať tú podobu, vašu podobu vo veku 6 rokov, bude vo vás, vo vašej spomienke, aj keď len na trilióntinu sekundy. Len na trilióntinu sekundy. A vaša spomienka tej podoby vytvára základ, na ktorom vyrastá nenaplnenie a ovplyvňuje váš súčasný moment. Mahadeva nám dáva techniku, ako rozpustiť tú 6-ročnú podobu z vášho vnútorného priestoru. Počúvajte. Toto je, čo tým myslí. Pozrite sa na svoju minulosť, odosobnenie. Ak premeškáte tento jeden riadok, premeškáte všetko. Takže opakujem. Ak ste mali nejakú neúplnosť vo veku 6 rokov a ešte stále máte v sebe túto neúplnosť a trpíte, ak ešte stále máte v sebe túto neúplnosť a trpíte, keď tá minulá neúplnosť ovplyvňuje aj vaše súčasné rozhodnutia, váš súčasný prúd vedomia, budete si pamätať aspoň na 1 trilióntinu sekundy podobu, ktorú ste mali v tom čase, kedy vzniklo to nenaplnenie. Takže to isté 6-ročné dieťa, prestrašené, terorizované, vystrašené, bledé, tá tvár, tá podoba, vaša vnútorná skúsenosť vás samých v tej chvíli neúplnosti, budete si ju pamätať. Z tejto spomienky bude neúplnosť rásť ďalej. Takže pochopte, v každom momente vaša podoba, to, ako vyzeráte, je otlačená do priestoru. Priestor je ako film. Čas je materiál, z ktorého je otlačená vaša podoba neustále zaznamenaná. Teraz Mahadeva nám hovorí, vráťte sa do toho istého času, do tej istej podoby, prežite ju odznova, lenže pamätajte si, že sa máte odosobniť. Takže, čo sa udeje? Tá podoba dieťaťa, ktorú nosíte, ktorá je suvenír, ktorý si nesiete z vašej minulosti, tá podoba sa zrazu roztopí.
Prosím, pochopte, keď znova prežijete to isté, presne toto sa udeje. Keď sa vrátite späť do toho 6-ročného, alebo privediete tú neúplnosť zo 6 rokov do tejto chvíle a začnete ju prežívať, váš brat vás naháňa, bije vás a vy sa schovávate v rohu úplne prestrašení, vystrašení, plačete, nie ste schopní ani plakať, prestrašení, lapáte po dýchu. Keď budete znova prežívať úplne odosobnenie, vedomé, odpútanie, tak tá podoba toho dieťaťa, to neúplne nenaplnené dieťa, prestrašené dieťa sa začne roztápať. Keď sa podoba začne roztápať, tak efekt tej neúplnosti na váš vnútorný priestor sa takisto roztopí. Toto je presne to, čo Bhagavan, čo Mahadeva myslí. Pozrite sa na svoju minulosť, odosobnenie. Dovolte, nech je vaša pozornosť na mieste, kde vidíte určitú udalosť minulosti a dokonca aj vaša podoba, ktorá stratila svoje súčasné vlastnosti, bude pretransformovaná. Tá podoba stratí svoje vlastnosti. Počúvajte, toto je definícia ukončenia. Keď budete nasledovať túto definíciu, vaša pochybnosť o tom, či ste naplnení alebo nie, bude vyjasnená. Ak sa pozriete späť na tú istú udalosť, tak by ste si nemali byť schopní pamätať tú podobu, ktorú ste mali v tom čase nenaplnenia a vtedy ste naplnení. Takže pozrite sa na vašu minulosť, odpútanie. Dovolte, nech je vaša pozornosť na mieste, kde vidíte určitú minulú udalosť. Odpútanie. Dokonca aj vaša podoba z toho momentu, ktorá stratila svoje súčasné vlastnosti. Prosím, počúvajte. Neúplnosť je ten najkomplikovanejší fenomén. Priviesť minulosť, tú podobu z detstva, neúplnú podobu do tohto tela a žiť tú podobu v tomto tele. Je to ako, keď v mladom veku ste mali malý pohárik na 2 deci mlieka. Teraz ste schopní vypiť liter mlieka. Ale vy chcete napiť len 2 deci mlieka aj teraz. Ak budete chcieť jesť len toľko, čo ste jedli ako dieťa, budete mať problém s podvýživou. To isté, neadekvátne pochopenie a tá podoba, ju prinášate do tejto podoby a snažíte z nej žiť. A neustále trpíte s neadekvátnym pochopením. Neadekvátnosť, to je prekliatím života. Neadekvátnosť je prekliatie života. Počúvajte tieto veľké pravdy. Mahadeva precízne popisuje proces ukončenia. Sadnite si a pozrite sa na svoju minulosť, odpútanie. Odosobnite sa. Dovolte, nech je vaša pozornosť na mieste, kde vidíte určitú minulú udalosť. A uvidíte ju takým spôsobom odpútania. Tá podoba z toho času, to meno z toho času,
to neadekvátne pochopenie z toho času stratí svoju silu nad súčasnými vlastnosťami. Stratí svoj vplyv nad súčasnosťou. A poviem vám, ak budete žiť iba vo vašej súčasnej podobe, budete naplnení. Lenže zároveň s touto podobou všetky vaše minulé podoby sú naložené na vás. Je to ako keby cez dvere môže prejsť iba jedna osoba, ale tá jedna osoba má na sebe 300 malých ľudí a snažia sa prejsť cez tie dvere. Vy nie ste sami. Vaše 6-ročné dieťa, 7-ročné, 8-ročné, 9-ročné, vaše 3-ročné dieťa, 4-ročné, všetky tieto podoby visia na vás. A vy sa snažíte prejsť ako osoba, na ktorej sedí 300 detí. Nebudete môcť prejsť cez tie dvere, pretože 300 detí sedí na vašom chrbte. Tak ako človek nemôže prejsť s 300 deťmi na svojom chrbte cez dvere, takisto v tejto chvíli nebudete cítiť naplnenie vo svojom živote, keď budete so sebou niesť všetky neúplné podoby na svojich pleciach. Ukončite všetky z nich, zbavte sa ich jeden po druhom, všetkých tých detí a staňte sa len sami sebou. Keď sa stanete sami sebou, budete pretransformovaní. Už nebudete neúplní, neadekvátne pochopenie. Už nebudete to neúplné, neadekvátna ľudská bytosť. Budete naplnení. Prosím, pochopte, každý večer si sadnite sami so sebou a vráťte sa späť a dovolte sami sebe a privedte svoju pozornosť na miesto, kde vidíte určitú minulú udalosť. A pozrite sa na tú udalosť odpútania. Vy všetci viete, prečo sa to stalo? Prečo vás váš brat zbil? Pretože vás zbil. A prečo sa to stalo vo vašom živote? Pretože sa to stalo vo vašom živote. S touto jasnosťou, keď znova prežijete, keď dovolíte, aby sa to znovu prežívanie minulej udalosti dialo, tak uvidíte, že tá podoba, v ktorej sa tie nenaplnenia udiali vo vás, sa začnú roztápať, začnú sa rozplývať. A potom jednoducho budete žiť v naplnení. Budete naplnení. Viac ako toto nikto nedokáže podať tak dokonalú definíciu ukončenia. Toto je tá najpresnejšia definícia ukončenia. Toto je najprecíznejšia definícia ukončenia od Mahadevu. Každý deň uvidíte z tých 300 detí, ktoré máte na pleciach, tých 300 neúplností, ktoré máte, nejakých 10 sa roztopí, 20 sa roztopí, 30 sa roztopí, 40 sa roztopí. Všetky tie podoby, keď sa roztopia, zrazu jedného dňa ste tam úplne sami, kevala, sami, bez akýchkoľvek neúplností. Len sami so sebou.
Všetky tieto neadekvátne pochopenia vo vás sa roztopia. Keď sa tieto neadekvátne pochopenia vo vás roztopia, tú priaznivosť, ktorú zažijete, bude ľahšie. Hlavnou príčinou všetkej chudoby je to, že sa snažíme žiť s tým istým neadekvátnym pochopením aj potom, ako vyrastiete. Keď máte hračkárske auto, to vám stačí, keď ste 5-ročné dieťa. Ale keď máte 25 rokov, potrebujete skutočné auto. Keď aj v 25-ke sa budete hrať s malým autičkom a hovoriť, idem v aute, v mojom aute, čo sa stane? Presne toto robíte. Je na čase, aby ste nastúpili do skutočného auta. Vyhoďte svoje hračkárske autička. Prvá láska, prvé autička a prvé pochopenia. Vaše Barbie bábiky, vaša prvá láska a vaše prvé pochopenia, všetky tieto by mali byť odhodené. Všetky by mali byť odhodené. Bohužiaľ, spoločnosť vás učí, aby ste vyhodili svoje Barbie bábiky a svoje prvé lásky, ale nie svoje prvé pochopenia. Tie neadekvátne pochopenia, tie neúplnosti, ktoré ste si vytvorili v tom útlom veku, vyhoďte všetky tieto veci. Dovolte, aby sa naplnenie udialo vo vás. Pozrite sa na svoju minulosť, odosobnenia. Dovolte, nech je vaša pozornosť na mieste, kde vidíte určitú udalosť z minulosti a dokonca aj vaša podoba, ktorá stratila svoje súčasné vlastnosti, bude pretransformovaná. Pozrite sa na svoju minulosť, odosobnenie. Dovolte, nech je vaša pozornosť na mieste, kde vidíte určitú minulú udalosť a dokonca aj vaša podoba, ktorá stratila svoje súčasné vlastnosti, bude pretransformovaná. Dovolte, nech tá váha, prosím, pochopte, akúkoľvek záťaž, ktorú cítite, ťažobu, ktorú cítite, nie je nič iné, iba staré neúplnosti, ktoré sedia na vašich pleciach ako dieťa. Roztopte každú z týchto neúplností. Je to ako keby ste mali na pleciach množstvo ľadu, ale trpíte pritom na dehydratáciu a nemáte vodu. Roztopte ten ľad. Po prvé, ten náklad na pleciach sa zníži a po druhé budete mať vodu. Kedykoľvek vaše neúplnosti sú roztopené, vaše neúplnosti sa roztopia, budete mať priestor na naplnenie. Budete mať viac priestoru na naplnenie. Budete mať viac priestoru na naplnenie. Pozrite sa na svoju minulosť odosobnenie. Dovolte, nech vaša pozornosť je na mieste, kde vidíte určitú minulú udalosť, odpútanie. A dokonca aj vaša podoba, ktorá stratila svoje súčasné vlastnosti, bude pretransformovaná. Tak, ako sa cítite, to, ako vidíte, vaše detské neúplné podoby, to sa roztopí. Toto stratí svoju silu nad vami a vy budete pretransformovaní. Poviem vám,
Toto je tá najlepšia definícia naplnenia, ukončenia. Môžem povedať, ktokoľvek sa chce naučiť umenie ukončenia, by sa mal učiť iba z tohto satsangu. Toto je ten najlepší proces ukončenia. Nikto nedokáže rečniť lepšie ako Mahadeva. Nikto nedokáže artikulovať lepšie ako Mahadeva. Nikto nedokáže prezentovať lepšie ako Mahadeva. A nikto nedokáže definovať lepšie ako Mahadeva. Nikto nedokáže popísať lepšie ako Mahadeva. Nikto to nedokáže vysloviť lepšie ako Mahadeva. Toto je tá najlepšia definícia naplnenia, ukončenia od Mahadevy. Sadnite si. Dáva vám teraz precízne inštrukcie z Mahadevovej definície. Sadnite si a rozhodnite sa, že ukončíte určité neúplnosti z minulosti. A dovolte, nech je vaša pozornosť na tom neukončení a znova ho prežite s jasným pochopením, že ste odpútaní, odosobnení. Prečo sa to stalo? Pretože sa to stalo. S týmto pochopením. Prečo sa to stalo? Pretože sa to stalo. Prečo ste reagovali? Ako ste reagovali? Pretože ste reagovali. Ako ste reagovali? Prečo tá činnosť? Pretože tá činnosť. Prečo taká reakcia? Pretože taká reakcia. Akákoľvek udalosť z minulosti nemá platný, adekvátny dôvod na súčasné vedomé pochopenie. Akýkoľvek dôvod z minulosti nemôže byť adekvátny pre súčasné pochopenie. Akákoľvek udalosť z minulosti nemá dôvod alebo príčinu, prečo sa to stalo, ako sa to stalo. Proste sa to stalo, ako sa to stalo, alebo sa to nestalo, ako sa to nestalo. To je všetko. S touto jasnosťou znovu prežite a znovu prežite a uvidíte, že tá podoba, ktorú ste si schopní pamätať, v ktorej sa udiala tá neúplnosť, sa roztopí. Stratí svoju silu nad vami. A toto je tá definícia, že toto je znakom, že ukončenie sa udialo. To ukončenie sa roztopilo. Neustále a dookola toto robte. Okrem podoby, ktorú máte v tejto chvíli, by ste si nemali pamätať žiadnu podobu z minulosti. Vtedy sa stanete bez tvári. Čiara sa dá urobiť ako čiara iba vtedy, keď má nejaký dotyk s niečím iným, čo existuje. Teraz, v tejto chvíli nevytvorí tento pohyb žiadnu čiaru, ale keď tento istý pohyb urobím na tabuli, vtedy vznikne čiara. Prečo? Pretože je tam nejaký základ, nejaká iná podoba, na ktorej táto podoba môže existovať. Ak existuje iba jediná podoba bez tej druhej podoby, tak tá jedna podoba neexistuje. Takže táto podoba bude existovať iba vtedy, ak existujú iné, nenaplnené podoby, ktoré ju budú podporovať. Keď všetky tieto neúplné podoby budú odobraté, tak aj táto podoba bude bez tvára. Bude bez tváru. Toto je Advaita. Toto je priestor neduality. Počúvajte, tento pohyb sa nestane čiarou, keď je to urobené len vo vzduchu. Ale ten istý pohyb urobený na tabuli sa stane čiarou. Prečo?
pretože je tam iná podoba, na ktorej táto podoba môže žiť. Takisto táto vaša podoba vo vás bude existovať iba vtedy, ak sú tam iné neúplné podoby, ktoré podporujú jej existenciu. Ak odstránite všetky tie neúplné podoby, tak aj táto podoba nebude ničím podporovaná a jednoducho sa roztopí. Keď odstránite tabulu, tak čiara nemôže existovať. Keď všetky neúplné podoby sú odstránené, táto podoba takisto sa stane bez tvára. Takže keď beztvárosť vstúpi do podoby, tomu sa hovorí pôvab, ladnosť. Keď beztvárosť vstúpi do podoby, tomu sa hovorí inkarnácia. Toto je veda ukončenia. Toto je matematika ukončenia. Toto je umenie ukončenia. Toto je história ukončenia. Toto je metodológia ukončenia. Toto je teológia ukončenia. Toto je tajomstvo ukončenia. A toto je majstrovstvo ukončenia. Počúvajte. Keď minus má byť vynulované, musíte tam pridať plus. Celá veda ukončenia je len matematika. Minus 2, ak chcete vynulovať, musíte pridať plus 2. To neadekvátne pochopenie, ak má byť vynulované, musíte ho zaplaviť vedomým, adekvátnym pochopením. Ak to nevedomé, neadekvátne pochopenie má byť vynulované, musíte ho zaplaviť adekvátnym vedomým pochopením. Takže Mahadeva opísal vedu ukončenia, umenie ukončenia, teológiu ukončenia, matematiku ukončenia a tajomstvo ukončenia, aby sme sa my všetci stali majstrami ukončenia. Podstatou dnešného satsangu je, Swamiji hovorí v hindi, ukončenie. Pozrite sa na svoju minulosť, odosobnenie, odpútanie a dovolte, nech vaša pozornosť je na mieste, kde vidíte určitú udalosť z minulosti a dokonca aj vaša podoba, ktorá stratila svoje súčasné vlastnosti, bude pretransformovaná. Let you all achieve, experience, live, express, radiate, share and explode in eternal bliss. Nityananda. Nityananda Dhyanapitham, Nityananda Nagar off Mysore Road, Bidadi, Bangalore 562109. Contact 09742203311. www.nityananda.org. www.youtube.com/Life Bliss Foundation.